Blíži sa veľmi dôležitá fáza mesiaca a zajtra 14.3. bude vrcholiť spln mesiaca v znamení Panny a zároveň bude sprevádzané zatmením mesiaca. Toto zatmenie bude sfarbené do červená a preto sa nazýva aj krvavé zatmenie. Na Slovensku bude tiež viditeľné. Keď si ráno pristanete a budete ešte v tme, tak ho môžete vidieť. Zatmenie je veľmi dôležité z astrologického hľadiska a ukazuje nejakú veľkú premenu energií a podmienok. Táto fáza mesiaca má oveľa väčší význam a bude ovplyvňovať oveľa dlhšie obdobie. Zatmenie mesiaca ukazuje na emocionálne zatmenie. Niektoré emócie vás môžu prekvapiť a manifestácia tejto fázy nie je tak jasne viditeľná, ako to býva pri zatmení slnka. Počas zatmenia mesiaca sa zvýrazňuje vnútorný život a odkrývajú sa skryté bloky. Je potrebné čistiť, zbavovať sa deštrukčných emócií, odstraňovať svoje tiene a skryté bloky. Je potrebná práca na sebe, na nejaké dokončovanie a uzatváranie. Mesiac je vlastne vo fáze splnu a preto sa môžu niektoré témy veľmi zviditeľniť a problémy môžu vrcholiť, ktoré sa vám ukazovali v predchádzajúcom pol roku. Práve počas tejto fázy sa však ponúka aj nejaké riešenie. Zatmenia na ose ryby Panna budú vznikať, ako som už spomínala, v sériách od septembra 2024 až do februára 2027 a budú mať v niečom veľmi nejakého spoločného menovateľa. Hlavným motívom je napríklad zmena spôsobu fungovania, fyzické alebo psychické zdravie, téma liečenia, duchovného rastu, vnútorného nastavenia, nejaké skryté energie. Možné však, že budete musieť riešiť nejaké závislosti a slabosti. Ďalšou témou môžu byť pracovné vzťahy, pracovné povinnosti a téma okolo bežných povinností. Počas tejto fázy mesiaca môžete využiť aj veľmi silnú liečebnú a regeneračnú silu. Môžete nejakým spôsobom naštartovať vlastné liečenie. Začnete sa chovať inak ku svojmu telu, zbavovať sa nejakých svojich závislostí. Pozor však, táto energia funguje aj opačne a môžete spustiť nejakú nepríjemnú chorobu alebo nejaké ťažkosti. Záleží všetko na vás a ako použijete túto energiu. Každý má vo svojom horoskope osu znamením Panna a Rýb a to predstavuje vo vašom horoskope nejakú oblasť, ktorú teraz musíte intenzívne riešiť. Oblasť, ktorá sa otvára, súvisí podľa vášho osobného a individuálneho nastavenia. Pôjde však o sériu zmien a postupné nabaľovanie alebo odstraňovanie prekážok a problémov. Na tomto diagrame vidíte, aké aspekty vznikajú v čase tohto splnu. A tu sa ukazujú aj výrazné bloky, no aj nejaká pomoc a schopnosti jednať rázne a aktívne. Dôležité aspekty, ktoré tu vznikajú, je Slnko v prítomnosti Saturna a prítomnosti planety Neptún a tiež severného mesačného uzlu. Presne oproti stojí Mesiac, ktorý je v prítomnosti južného mesačného uzlu. Pri tejto fáze splnu môžete mať pocit veľkého zmätku a veľkých ťažkostí. Je tu tendencia k tomu, aby ste pociťovali strach a obavy, pretože energie sa veľmi menia. Je však potrebné vyčkať obdobia medzi zatmeniami. Ďalšie zatmenie, teda zatmenie Slnka, bude vrcholiť 29.3. Počas nasledujúcich 2 týždňov budete cítiť takú nestabilnú energiu
a viac zmätku. Ďalšie aspekty, ktoré tu vznikajú, už nie sú až tak nepríjemné. Urán s planetou Mars vytvárajú na konšteláciu splnu práve pozitívne aspekty. A tieto dve planety ukazujú na to, že energie na prekonávanie prekážok bude dosť a keď aktivujete správne zmeny, môžu sa vaše problémy aj zmenšovať. Urán má v konšteláciu splnú veľmi silnú pozíciu a preto vie priniesť veľmi zásadné zmeny. Ak urobíte nejakú maličkú zmenu, zrazu sa spustí lavína obrovských zmien. Energie tohto splnu však ukazuje, že nakoniec budete potešení, aké výhody vám z týchto zmien prichádzajú. Je dobré ešte pozrieť vládcu tohto splnu a keďže je mesiac v znamení Panny, tak vládcom splnu je Merkur. Merkur je tesne pred negatívnou otočkou do svojho spätného chodu. Ešte v čase splnu je vlastne priamočiary a o pár hodín sa stane stacionárny. Nie je to práve dobré znamenie. Tento pohyb planety Merkur prinesie veľké pochybnosti a príliš veľké rozoberanie každého detailu. Naozaj nie je potrebné všetko analyzovať a rozoberať. Informácie, ktoré k vám prichádzajú, vás môžu ešte viac zneistiť. Ako zvládnuť energiu tejto mesačnej fázy, tak o tom si môžete viac prečítať na stránke Patreonu. Na tejto platforme je už článok pre vás pripravený. A ak sa stanete môjim patronom, dostanete sa k všetkým článkom, ktoré sú tam uverejnené. Môžete sa pripraviť na nasledujúce energie. Znova nás čaká veľmi zaujímavé obdobie. Pre takéto videá ma ďalej sledujte. Ahojte.